Vítajte v mojej dočasnej dielničke. Momentálne sa nachádzam na predhorí Šumavy v krásnej jurte. A rozhodla som sa vám natočiť toto video, lebo by som chcela oživiť tento kanál. Ja som ho prestala natáčať, pretože sa mi zdalo, že sa len chválim. A to nebol dostatočný dôvod. Možno nejaká inšpirácia pre ostatných, fajn, ale chvála, že čo robím, aha, pozrite sa, nie je dostatočná, tak som to proste prestala natáčať. Ale teraz som sa rozhodla, že spravím niečo pre komunitu. Ide o to, že sa mi zdá, že je veľa nových priadok. Kopec kurzov, základných, pradenia, kde sa ľudia naučia, ako používať kolovrátok, naučia sa základy. A vedia spraviť nejakú priadzu, čo je úplne super. Ale pradenie nie je len o tom, že aby sme spravili nejakú priadzu. Môžeme spraviť aj nejakú priadzu, ktorú v živote nikto nevidel, ktorá v obchode neexistuje. A my môžeme rozhodnúť, čo chceme spraviť. Máme tu moc, len musíme vedieť, čo všetko sa dá. A tak som sa rozhodla, že spravím sériu videí, ktoré budú venované viac takým tých technickým veciam. Chcela by som to koncipovať tak, že si zvolím nejaký typ priadze a vo videu by som vysvetlila komplet svoj rozhodovací proces. Ako som si vybrala materiál, ako som si vybrala, s čím to budem priasť, ako to budem česať a podobne. Aj s vysvetlením, že prečo. A dúfam, že to pomôže novým priadkám pochopiť, že pradenie nie je len o tom, že viem rozbehnúť kolovrátok jedným smerom a vyťahovať priadzu, ale je to oveľa hlbšie, oveľa pestrejšie. A rada by som teraz spravila aj materiály v slovenčine, lebo v angličtine nájdete čokoľvek. Lebo tam je tá tradícia pokračovala ďalej, ale u nás na veľa vecí ani nie je slovenský výraz. Takže nečudujte sa, ak budem používať anglické výrazy na niektoré veci, lebo neviem, či existuje slovenský. Ale postupne by sme mohli niečo vymyslieť s týmto, že aby sme si vymysleli tie naše slovenské výrazy. Mám nejaký plán, uvidíme, či sa to podarí. Takže ak by ste chceli niečo konkrétne vidieť, ako sa tvorí, že nejakú priadzu, tak kľudne mi dajte vedieť do komentárov. Lebo ja mám zatiaľ pripravené iba jedno video, ktoré chcem natočiť a bude venované ultratenkým priadzam, lebo ultratenké priadze sú moja srdcová záležitosť. Takže teda cieľ je, že by som chcela spraviť takú tenkú priadzu, ktorú by zvládol použiť môj šiaci stroj. Takže to je veľká výzva. Musí byť viac ako 100 VPI, kto viete, čo to znamená. Takže dajte odber, ak chcete vidieť, ako sa mi to bude dariť alebo nedariť. Určite by ste chceli vedieť, že čo teraz pradiem. Tak vás pozývam kúsok bližšie a hneď vám vysvetlím, že čo robím. A paradoxne to není vôbec technická priadza. Išla som pocitovo na túto priadzu, ale stále tam boli nejaké tie rozhodnutia, ktoré som spravila, takže vám ich teraz pekne vysvetlím. Takže pradiem taký plát načesaný od Mokoše, ktorý sa volá Večernica. Je to zmeska. Texel, Suffolk, Romney, Angora a Angelina. Angelina sú tie trblietky, ktoré neviem, či na kamere vidno. Dôvod, prečo pradiem tento česanec, je, že som sa rozhodla, že sa zapojím do jedného knit-alongu, ktorý vyhlásila Dagmar z kanála Dagmik Knits.
Je to diskokál a podmienkou je, že sa musí upliesť niečo trblietavé. Ja vo všeobecnosti moc nemám rada kombinovanie prírodných priadzí s nejakým plastom, čo trblietky sú. Ale tento česanec som si už mala vo svojej zásobe, takže som sa rozhodla, že to proste využijem, že je to jedinečná príležitosť na niečo ho použiť. Takže preto som si vybrala tento česanec. Je to teda plát, hej, takže nie je to úplne... Nie sú tie vlákna pekne načesané v jednom smere, môžu byť rôznymi smermi. A takže som sa rozhodla, že ani to nebudem priasť tak pekne úhladne, že tam trošku nechám toho vzduchu. Takže mám to taký, že nechávam skrút, aby sám natiahol nové vlákna. Tým pádom je tá priadza mala by byť trochu viac taká vzdušná a teplejšia a zároveň tak trochu viacej chlpatá. Nastavila som si rýchlosť 2, lebo to mi vyhovovalo tak akurát na tom mojom kolovrátku, inak môj kolovrátok je značky Majacraft, konkrétne model Little Gem. Má 5 rýchlostí. Toto je tá druhá najrýchlejšia. Pomery si nepamätám, takže to vám teraz nepoviem. Možno v nejakom inom videu. Takže keď sa pozrieme zblízka, čo vlastne robím, je, že tie prsty, ktoré mám blízko ku kolovrátku, vlastne rozhodujú, že koľko skrutu pustím do tej zásoby. Že keď chcem, aby tam nebolo viacej skrutu, tak si ich vlastne tak zastavím a vyťahujem. A keď už mám pocit, že už je tam príliš málo, tak vlastne len otvorím a zase zavriem. Čím vlastne pustím trochu skrutu odtiaľto sem a dovolím, aby sa to zatočilo viacej. A robím to tak pocitovo. Keď vidím, že to vyťahuje veľa, keď to vyťahne veľa, spraví to nejaký taký širšie miesto, tak si to vlastne zastavím, roztiahnem a pokračujem ďalej. S tým, že v tejto priadzi mi absolútne nevadí, keď je to trošku na niektorých miestach hrubšie, tenšie. Je to tým, že ten skrut si povie, koľko si vytiahne tých vláken, tak to proste bude také. Že to bude chvíľku hrubšie, chvíľku tenšie, ale zase nemám to úplne, že veľké rozdiely. Snažím sa to udržať relatívne konzistentné. Ale nevadí mi, keď tam zostane nejaký kúsok širší alebo tenší. Takže toto bude dvojnitka, že teraz robím vlastne jednu nitku. Ešte musím spraviť druhú polovičku, čo mám vlastne tuto. Je to vidno, že sa to trošku leskne? Či ani nie? Trochu to tuším vidno, hej. Hej, to je tá Angelina krásna. No, takže, a bude z toho potom také bolerko. Musím sa pozrieť, že ako sa volá ten návod. Dobre na tom návode je, že tie vlastne to budú také rukávy iba, hodné na nejaké pekné šaty. A tie rukávy si môžem urobiť akékoľvek dlhé chcem v princípe, takže môžem minúť absolútne všetku priadzu, čo je vždy super. Takže tak. Takže ja sa s vami teraz lúčim. Na konci videa vám prihodím aspoň nejakú fotku tej hotovej priadze, nech vidíte, ako to vyzerá. Ďalšie video, neviem kedy presne bude, nechcem mať žiaden nejaký striktný režim, že neviem, nechcem vám slúbiť, že raz za týždeň vám dám nejaké video, to nie. Takže keď sa podarí, tak pribudne nové video. Preto dajte odber, aby ste nič nezmeškali. Budem rada teda, keď vy napíšete do komentárov, čo by ste chceli vidieť. Alebo v prípade, keby ste mali nejaké pripomienky, kľudne tiež mi dajte vedieť. Rada sa zlepším s každým ďalším videom. Takže sa majte krásne zatiaľ a vidíme sa. Ahojte.